Posuneme to rovnou dál, přivítám dalšího vystupujícího, který taky přijel z Bratislavy. Daleká cesta, aby vás pobavil, ale já jsem strašně rád, protože je naprosto úžasný, strašně mě baví, co dělá. Poprosím obřím potleskem přivítat Vladimíra Mikuláše. Dobrý večer, priatelia. Jeden veľký potlesk pre Nikolu. Poriadny, že to dneska zorganizoval. Dobrý večer, priatelia. Presne tak, ja som z Bratislavy. Máme tu nejakých Slovákov? A čo, rekreačné, alebo iba krádnete prácu? Inak vy sa smejete, vy ostatní, ale pozor, každý jeden z nich môže byť budúci český premiér. Bacha na to, dámy a páni. Nebojte, ja to nebudem. Každopádne, niečo málo o mne. Ja som teda vyštudovaný filozof. A možno niektorí viete, ale slovo filozofia sa skladá z dvoch gréckych slov. Jedno znamená Sofia, čo je múdrosť. A druhé je philein, čo znamená mať rád. Čiže voľne môžete preložiť slovo filozof ako nezamestnateľný. Preto je v Česku. Nie, ale lebo čo robia filozofi, keď sa tak zamyslíte nad tým? Kladú otázky, viete, také tie akože dôležité. Je, že kto som ja ako človek? Prečo sme tu my ľudia? Z čoho budem žiť najbližší týždeň? S čím sa vyspím? S nikým. Ale, lebo reálne, akože to je jediné, čo vieme, klásť otázky. Ja vlastne, keď prídem na pohovor, tak čo môžem povedať? Keď sa ma spýtajú takú tú klasickú vec, hej, pán Mikuláš, kde sa vidíte o 5 rokov? Lepšia otázka je, že čo je to čas? Ďakujem, Rokafe. Hej, vôbec to není praktické. Si myslíte, nikdy v histórii ľudstva sa nestalo, že by v lietadle zrazu letuška vbehla do toho oného koridoru a začala kričať, že rýchlo, potrebujeme filozofa! Pilota napadol paradox, nevie pristať. Hej, to sa nestane. Hej, čo ja tam teraz zdvihnem ruku, že nebojte sa, ja som študoval Sokrata a píčoviny. Všetci začnú tlieskať, iba jedna mamka drgne svojho syna, že vidíš ty kokot, ty si išiel za zubára. Ešte aj mojich rodičov, keď sa pýtajú, že čo som študoval, tak rýchlo zmenia tému na alkoholizmus môj. Čiže to je niečo málo o mne. Ja som vyrastal v kresťanskej rodine, ako veľmi veľa Slovákov. Vy tu nie ste až takí kresťania, takže tento ďalší byt vám nebude až tak vadiť. Ja som bol strašne zmetený pri dospievaní. Reálne extrémne zmetený. Hej, čo sa týka sexuálnych vecí. Mne nikto nič nepovedal. Svojich rodičov, keď som sa spýtal, že čo sa to tam deje dole, tak jediné, čo mi povedali, bolo, že nechytaj sa pipíka, to je hriech. Čo dosť sťažilo celú tú situáciu s močením, ak mám pravdu povedať. Preto vlastne my muži nevieme triafať do záchodu. Sme veriaci. Konečne, dámy, konečne to viete. Nie? A takisto aj moja prvá ejakulácia, to bolo hrozné. Ja som nevidel, že niečo také sa deje. Ja som proste tam iba sedel, alebo stál, už si nepamätám. A zrazu niečo biele zo mňa vyšlo. A ja som bol, a samozrejme ako taký kresťan, som spanikáril a som si myslel, že toho zo mňa vychádza moja duša. Tak som sa ju snažil vrátiť späť. Dobre, zvládnete, Praha, zvládnete, výborné. Jaj. No, ale ja som inak veľmi rád, že nás takto Nikola pozýva aj zo Slovenska, pretože ja som si všimol jednu vec, aj tu v Prahe, že my si začíname prestávať rozumieť. To čo bolo za vetu? Hej? Fakt. Normálne... My si začíname prestávať rozumieť. Bibup, bibup. Nie, lebo reálne, minule som bol v Prahe a čo sa mi stalo, tak som išiel po ulici a chcel som sa niekoho spýtať, že ako sa dostanem na nejaký cintorín, tuším židovský cintorín, chcel som sa ísť pozrieť. Haha. No
A videl som skupinku takých mladých Čechov, ja neviem, 16, 17 rokov, 18, tak som za nimi tak prišiel, že prosím vás, že ako sa dostanem na židovský cintorín? Tak oni teda a úplne zláknutí, hej, že Ježišmária, tak vysnuli toho jedného človeka proste dopredu. Jak tá prvá srnka, čo prechádza cez cestu. Hej, on iba tak tam prišiel, iba že OK, so you have to go straight. A ja, že kámo, že ja som Slovák, že proste môžeš hovoriť normálne po česky. No, it's all right. So you go straight. Že to je to, že oni nie, že nám ani nerozumejú vlastne, oni s nami nechcú ani komunikovať. A možno si hovoríte, že to sú iba mladí ľudia, ale nie. Práve, že minule sa mi stalo, boli sme v Poľsku na festivale, takom metalovom, v Katoviciach. A jak sme tam stáli, 3 Slováci, prišiel k nám Pražák. A teda, viem, že to nepovedal nám, že je z Prahy, ale domyslel som si, že asi je Pražák, lebo rozprával rýchlosťou 4 vole za 3 slova. 3 hodiny sme sa s ním rozprávali. Normálne po slovensky. Hej? Normálne po slovensky a on zrazu po 3 hodinách tak na nás pozrie, že ty ale hele kluci, vy ale nejste Poláci, že jo? Ja, no, my sme Slováci, že z Bratislavy a tak. A mne sa zdalo divný, že tak dobre rozumím po polsky. To akože čo keby, že mu poviem, že my sme zo Srbska, tak on by si čo myslel, že ja som taký lingvista. Čiže je to podľa mňa dôležité sa takto stretávať. Výborní ste, extrémne ste. Dajte si potlesk, prosím vás. Vynikajúci ste. Krásne. Na Slovensku mi toľko netlieskajú. Neviem, možno si nemôžu dovoliť ten potlesk. Ale... No. Hej, prestaň, trocha menej. Potrebujeme ešte na teplo doma. Ja som teraz vlastne, mám 33 rokov, budúci rok budem prekonám Ježiša, yes. A som si uvedomil, že ja som začal byť, že moje telo proste je úplne chromé. Minule som mal úraz. Normálne, že som mal úraz. Hej, je to v poriadku, som v poriadku. Hej. Je to dobré. No a čo sa mi stalo, bolo, že som si vytkol členok. A viete prečo? Prosím, nepočul som. Masturboval som, nie. No, čo sa mi stalo? Idem presne povedať. Presne tak, nie. No, čo sa mi stalo, bolo, že som sa debil po 30-ke, naivne rozhodol športovať. Čo vám poviem? Už nikdy v živote ma nikto nenahovorí na partiu šachu. Ale nie, dobre, nie. Reálne išli sme hrať s kamarátom basketbal na ihrisko, normálne driblovať, hádzať na kôž. Neviem, prečo vám vysvetľujem basketbal. A išli sme na ihrisko a proste... A to je to, že mňa série, že ja by som vám rád povedal, že sa to stalo pri nejakom epickom zápase. Hej, my versus tí zlí. Viete, najhorší ľudia na svete, vrahovia, rapisti, tí ľudia, čo hovoria, že napadlo nie napadlo mne. Fico, hej, všetci, proste. Môže byť. Všetci tí zlí. A že proste hrali sme a posledné sekundy, chýbajú tam 2 body do výhry, hej, a ja tam bežím v tých posledných sekundách. Hej, skáčem, zavesujem na ten oný kôš proste. Všetci zataja dých, dám to, hej, vyhrali sme, dopadám na zem. Vidím iba, ako tam v pozdiali je Michael Jordan sa objíma s Shaquille O'Nealom. Taká jedna mužná slza mu ide polícia, z pier mu viem vyčítať, ako hovorí, že to je môj biely syn. Ale jak dopadám, tak vtedy, hej, všetci stíchnú. Presne takto, hej, dopadám, hej. A jak tam ležím v tej kaluži krvi okolo mňa, vnútornosti, tak iba tak pomaly zdvíham ruku a ukážem, že áno, je to v poriadku, všetci šálejú, vyhrali sme. Presne tak. A toto by som vám rád povedal. A čo sa reálne stalo, bolo, že ak som stál, tak som sa rýchlejšie otočil.
Moje telo je zjavne alergické na pozitívnu zmenu. Ja podľa mňa, kebyže si dám tofu, tak sa zoseriem hneď, že to čo robíš? A ideálne v nejakej takej situácii, kde je veľa ľudí. Dobre. Mal som tofu. Ale takže tak. Ešte, teraz sa vlastne sú tie sviatky, Vianoce. Jedna vec, ktorú ja nenávidím na Vianociach, je nakupovanie. Kto to má rád, že na druhú stranu, ale ja to neznášam o to viac, pretože ja som veľmi submisívny. Vysvetlím. Hej? Mňa proste veľmi ľahko nahovoríte, aby som si kúpil aj tú najväčšiu pičovinu. Minule som bol v Bile, som si kúpoval jogurt alebo čo, Danone, neviem. A zrazu týpek, taký veľký, taká korba, i vás tak na mňa pozrel, že hej ty. A hej, submisívny ja, proste instantne, áno pane? Hej ty, že počuj, že nechceš bicykel? Hej, december. Ja hovorím, že vieš čo, ja akože až tak moc nebicyklujem, takže ani sa mi... No tak ale ja ti ho dám akože za dobrú cenu, kámo, hej, keby si to nezobral, tak by si bol debil. Hej, to by som bol debil, to máš... Hej, no takže akože si ho zoberieš? Tak ja neviem, že kam by som ho dal. No, takže som odišiel na svojom novom bicykli. A jak som išiel ďalej po ulici, tak zrazu tam stála taká žena. V Bratislave Slovnavská, neviem, či poznáte. Ak nie, bola to taká špecifická žena, ktorá tiež hneď na mňa iba, že hej ty, má hrubší hlas. A ja iba, že áno pani, nechceš sex? A ja iba, že a tak viete, ja ani tak moc nesexujem. No ale ja ti ho dám za lacnejšie, akože to by si bol debil, keby si nezobral ten sex. By som bol debil, keby si nezoberiem ten sex. Takže chceš ten sex? No viete čo, ale ja ani neviem, kam by som ho dal. Takže som odišiel na bicykli so syfilisom. A potom som sa snažil nakupovať online. Ale tam som rovnako nemožný, rovnako subtilný. Hej, bol som na takej stránke, nebudem menovať, a zrazu na mňa vybehla taká... on vie. Na mňa vybehla taká stránka, teda taká tá reklama, že zdvojnásob veľkosť svojho penisu iba v 3 jednoduchých krokoch. Ja si tak hovorím, že 10 centí? Môžem masturbovať tak blízko pri slnku? Hej? Zaujalo ma to, nebudem klamať. Hej? Lebo bol som zvedavý, lebo zväčšenie penisu mi príde ako nejaká chirurgická záležitosť. Nie, že v 3 jednoduchých krokoch, jak tam bolo napísané. To čo znamená? Že potiahneš, napluješ a dáš doľava? Doprava, pardon? Hej? A skoro, dámy a páni, týmto sa s vami rozlúčim. Skoro som to kúpil. Skoro som klikol, že objednať. Ale, vďaka Bohu, našťastie hneď pod tým bol ešte ďalší nápis, kde sa písalo, že potešíte ženu svojho života. A ja si tak hovorím, že to by sa mame nepáčilo. Ďakujem veľmi pekne, Rock Café! Boli ste výborní! Vladimír Mikuláš, dámy a pánové, veľký potlesk.